Neplačte. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač čítať JavaScript. Táto séria je určená všetkým, ktorým nevadí samota a ktorí majú radi učenie. Čaká nás 10. level v kapitole Viacnásobné argumenty. Je to pomerne krátky program. Na riadku 1 deklarujeme premennú x, ktorej hodnotou je primitívna číselná hodnota jednotka. Na riadku 2 deklarujeme premennú i, hodnotou tejto premennej je primitívna číselná hodnota 2. Na riadku 3 deklarujeme funkciu, ktorej hodnotou je referencia. Deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Táto funkcia jednoducho odčíta tie argumenty, ale odčíta druhý argument od prvého. Takže vytvoríme tú funkciu na riadku 3. Vytvoríme si premennú f. A hodnotou bude referencia na tú funkciu. Na riadku 6 chceme deklarovať premennú c. Jej hodnotou bude volanie funkcie f s argumentmi x a y. Takže najskôr musíme zistiť tú hodnotu a až potom môžeme deklarovať tú premennú. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si určíme návratový riadok, čiže 6. Volali sme funkciu, vytvoríme si frame. Pozrieme sa na riadok 3, kde máme tú funkciu definovanú. Vidíme, že tá funkcia má parametre i a x. To budú naše lokálne premenné. Takže premenná i a vkladáme tam hodnotu premennej x, čo je 1. Potom tu máme x, takže vytvárame premennú x a vkladáme do nej hodnotu argumentu i, čo je 2. Môžeme prejsť do tela funkcie. Vrátime výsledok x minus y. X je 2, y je 1, 2 minus 1 je 1. Funkcia nám vráti teda jednotku. Lokálny frame už nepotrebujeme, takže ho ničíme. V jednotku ideme vrátiť na riadok 6. 6 vyberáme do zásobníka volaní. Môžeme teda už deklarovať tú premennú c. A vkladáme do nej tú návratovú hodnotu, čo bola jednotka. Prechádzame na ďalší level. Toto je pomerne dlhé. Takže na riadku 1 deklarujeme premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Začneme vytvorením tej funkcie. Riadok 1. Premenná všetko pravda. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Ideme až na riadok 6. 1 pravda. Je to premenná, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Vytvárame tú funkciu. Jej definícia začína na riadku 6. Vytvárame premennú, 1 pravda. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Riadok 11. Deklarujeme premennú všetko chybne, hodnotou je referencia na funkciu. Vytvárame funkciu, riadok 11. Premenná všetko chybne.
Prawdopodobno to je referencija na tu funkciju. Riadok 16 až 18. Tu si vytvoríme tri premenné s logickou hodnotou. Začneme premennou x. Hodnotou tejto premennej bude primitívna logická hodnota pravda. Potom tam máme premennú y. Jej hodnotou bude chyba, false. A ešte tu máme premennú z. Hodnotou bude pravda. Na riadku 19 chceme deklarovať premennú a, ale najskôr musíme zistiť jej hodnotu a tú hodnotu zistíme po volaní funkcie všetko pravda. Voláme funkciu, takže do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je 19. Troška to oddialím. 175. Takže zásobník máme vybavený. Musíme si vytvoriť nový frame. Voláme funkciu všetko pravda. Funkcia všetko pravda má parametre ABC. To budú naše premenné. Začneme to Ačko. To je prvá lokálna premenná. Jej hodnotou bude hodnota premennej x, čo je pravda. Potom tu máme Bčko, premenná b. Hodnotou bude hodnota premennej i, čo je chyba, false. Nasleduje parameter C, čiže lokálna premenná C. Jej hodnotou bude hodnota premennej Z, čiže pravda. Môžeme prejsť do tela funkcie. Tu vytvárame premennú RET ako return, návrat. Môžeme si ju hneď aj vytvoriť. A jej hodnotou bude A and B. Ačko je pravda, Bčko je false. V prípade funkcie, v prípade logického operátora AND, AND nám dáva pravdu jedine vtedy, keď obidve hodnoty sú pravdivé. Inak false. A tu máme pravda a nepravda, takže výsledok bude nepravda. Potom skombinujeme toto RET s C-čkom, takže RET je false, C-čko je pravda, takže tá hodnota sa nemení. Takže do RET vložíme primitívnu hodnotu false, aj keď tam už bola, musíme to urobiť znovu. A túto hodnotu false vrátime. Takže tento frame už stratil právo na život. Ničíme ho. A to false ideme vrátiť na riadok 19. 19 vyberáme z zásobníka volaní. Na 19 deklarujeme premennú A. Ačko. Primitívna logická hodnota false. Takže volali sme funkciu všetko pravda. Vrátilo sa nám false, lebo môžeme tu povedať, všetko nebolo pravda z tých argumentov. Teraz chceme deklarovať premennú b. Opäť nevieme jej hodnotu, tak najskôr zavoláme funkciu jedna pravda. Navratový riadok, čiže 20, si uložíme do zásobníka volaní.
Vytvoríme si nový frame. Voláme funkciu jedna pravda. Opäť sú tu argumenty ABC. A opäť, nie, opäť sú tu parametre ABC a argumenty XYZ. Takže žiadne pokusy o zbytočné sťaženie. Takže premenná A. Hodnotou bude X, čiže pravda. Potom premenná B. Hodnotou bude Y, čiže false. A ešte premenná C. Hodnotou bude hodnota premennej Z, čiže pravda. Ideme do tela tej funkcie. Deklarujeme premennú red. Jej hodnotou bude A alebo B. Alebo nám vracia pravdu vtedy, keď je aspoň jedna hodnota z tých operandov, tomuto sa hovorí operand, pravda. False nám vráti iba vtedy, keď sú tie obidva operandy false. Takže A, B. Ačko je pravda, takže aj výsledok musí byť pravda. Stačí, aby bola jedna pravda. To je aj názov tej funkcie, takže celkom logický názov. Teraz ten return, tú premennú red skombinujeme s C-čkom. Pravda, pravda. Opäť bude výsledkom pravda. No a túto pravdu ideme aj vrátiť. Frame splnil svoj účel, ničíme ho. A tú pravdu ideme vrátiť na riadok 20. 20 vyberáme z zásobníka volaní a na 20 deklarujeme premennú B, ktorej hodnotou bude pravda. Prechádzame na riadok 21. Opäť voláme funkciu. Do zásobníka volaní vložíme 21. Tam sa chceme vrátiť. Tam chceme deklarovať s tou návratovou hodnotou volania funkcie premennú C. Volali sme funkciu. Vytvárame si nový frame. Všetko chybne. Opäť tie isté parametre. Opäť tie isté argumenty. Takže premenná A, hodnotou je hodnota argumentu X, čo je pravda. Premenná B, hodnotou je hodnota premenné I, čo je false. A ešte premenná C, hodnotou je hodnota premennej Z, čo je pravda. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Všetko chybne. Takže deklarujeme premennú red. Takže to red si môžeme vytvoriť. A teraz negácia Ačka. Takže tu máme false, negácia Bčka, to je true. False true nám dáva true. Teraz kombinujeme to red ešte s negáciou Cčka. Red je pravda. Takže nás vlastne nemusí zaujímať, čo je v C-čku. Už vieme, že výsledok bude pravda. Ale urobíme si to. Negácia C-čka je false. True a false nám dáva pri operátore alebo pravdu. Takže znovu tam vložíme pravdu.
A tú pravdu ideme vrátiť. Tento frame už nepotrebujeme. Ničíme ho. Takže pravdu chceme vrátiť na riadok 21. 21 vyberáme do zásobníka volaní. A na tom riadku 21 už deklarujeme tú premennú C. No a teraz som zabudol ako vždy na výsledok. Vždy sa mi to stane pri poslednom riadku. Takže x, y, z. Ale myslím, že to bola pravda. Len pravda. No, myslím, že to bola pravda. Dobre. Máme tu ďalší level. Na riadku 1 chceme deklarovať premennú f. Jej hodnotou bude referencia na funkciu. Najskôr si vytvoríme tú funkciu na riadku 1. Vytvárame premennú f. Hodnotou je referencia na tú funkciu. Ideme až na riadok 7. Rovnaký postup. Najskôr vytvárame funkciu. Sedmička, tam sa začína definícia. Premenná bude k. A jej hodnotou bude referencia na túto funkciu. Ideme až na riadok 11. Opäť vytvárame najskôr funkciu. A premennú h. Jej hodnotou bude referencia na túto funkciu. Môžeme vrátiť späť mierku. Dúfam, že to nebudem za chvíľu dávať naspäť. Takže ideme až na riadok 15. Tu voláme funkciu. Pozrieme sa, či vieme hodnotu všetkých argumentov. K je referencia na túto funkciu. H je referencia na túto funkciu. Takže vidíme, že f je funkcia vyššieho radu. Ale nevieme ešte hodnotu tohto prvého argumentu. Takže najskôr musíme zavolať túto funkciu. Voláme funkciu. Do zásobníka volaní si dávame 15. Vytvárame nový frame. Volali sme funkciu f. To sú parametre ngh, čo budú naše premenné. Takže prvá premenná n. Voláme ju s hodnotou 2, s argumentom 2. Druhá premenná je g. Voláme ju s hodnotou premennej k, čo je referencia na túto funkciu. A ešte tu máme premennú h. Hodnotou je hodnota tohto argumentu, čo je referencia na túto poslednú funkciu. Môžeme prejsť do tela funkcie. Ak n je menšie ako 3, n máme 2, 2 je menšie ako 3, tak sa vykoná tento riadok. Chceme vrátiť už výsledok, ale ten výsledok ešte nemáme. Technická prestávka. Pitie čaju. Takže chceme volať tú funkciu g. Takže musíme si to dať do zásobníka. Návratový riadok je číslo 3. Tam sa chceme vrátiť. Volali sme funkciu. Vytvárame frame. Voláme funkciu g. Gčko je referencia na túto funkciu, ktorej definícia začína na riadku 7. Čiže táto funkcia to je. Vidíme, že je tu parameter i, čo bude
Nasza premienna. Argument funkcje je 1, to bude hodnota tej premennej. Do konzoly máme vytlačiť túto hodnotu premenné i čiže jednotky, čiže jednotku, takže log, a do konzoly nám ide jednotka a máme vrátiť hodnotu premenné i, čo je 1, 1 plus 5 je 6. Vraciame 6, pamätáme si to, ničíme tento frame a tú 6 chceme vrátiť na riadok 3. Trojku vyberáme do zásobníka volaní, ideme na ten riadok 3, takže táto funkcia nám vracia 6. Takže už nepotrebujeme toto, ničíme frame, 6 chceme vrátiť na riadok 15, 15 vyberáme do zásobníka volaní. Takže pamätáme si, že toto je vlastne 6. A teraz ideme volať tú funkciu f s argumentmi 6 k h. Do zásobníka volaní si uložíme opäť 15, tam sa chceme vrátiť. 15. Vytvárame si nový frame. Voláme funkciu f. Tá má 3 argumenty n, g. Tá má 3 parametre. Keď definujeme funkciu, hovoríme o parametroch. Keď voláme funkciu, hovoríme o argumentoch. Takže 3 parametre. Tieto 3 parametre budú predstavovať naše lokálne premenné. Prvá premenná je n. Hodnotou bude hodnota volania tejto funkcie, čo je 6. Primitívna číselná hodnota 6. Potom tam bude premenná g, hodnotou bude hodnota premennej k, čo je referencia na túto funkciu. A ešte tam bude premenná h, hodnotou bude hodnota premennej h, čo je referencia na túto funkciu. Môžeme ísť do tela. N-ko máme 6. 6 nie je menšie ako 3. Toto sa nevykoná. Ideme vrátiť hodnotu volania funkcie h. Tú hodnotu si musíme samozrejme najskôr určiť. Takže ideme volať funkciu h. Návratový riadok, čiže 5, si uložíme do zásobníka volaní. Voláme funkciu, tak si musíme vytvoriť frame. Voláme funkciu h. Funkcia h to je referencia na túto funkciu. Začínajúcu na riadku 11. Tu je parameter j. Takže dáme tam j. A voláme tú funkciu s argumentom 1. Môžeme prejsť do tela funkcie, do konzoly máme hodnotu tej premennej je vytlačiť, čiže do konzoly vytlačíme jednotku. Máme vrátiť j minus 1, j bola jednotka, 1 minus 1 je 0. Túto nulu vrátime. Pamätáme si nulu, tento frame ničíme. Tú nulu chceme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme do zásobníka volaní. Sme na riadku 5. Vraciame nulu. Takže tento frame môžeme zničiť. Tú nulu ideme vrátiť na riadok 15. 15 vyberáme do zásobníka volaní. Tú nulu nikde nepoužívame. Takže sme na konci tejto lekcie. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som. Majte sa.